Vážené dámy a páni, v mene Tatra banky by sme vás radi privítali a v nasledujúcich minútach vám priblížili všetko najdôležitejšie ohľadom dane z finančných transakcií, tzv. Transakčnej dani. Moje meno je Peter Bilčík a v Tatra banke som zodpovedný za firemné produkty. Spolu so mnou tu je Pali Bogár, ktorý je zodpovedný za malých firemných klientov Tatra banka. Dobrý deň, prajem. V tomto videu sa vrátime k podstatným náležitostiam zákona o daní z finančných transakcií, povieme si termíny, spôsob zrážky dane v Tatra banke a ukážeme vám, ako nájsť informácie o výške zráženej dane. Zároveň vám povieme, aké sú zákonné výnimky z platenej dane a aké kroky od vás, našich klientov, v tejto súvislosti sa vyžadujú. Veríme, že tieto informácie budú pre vás prínosné. Takže myslím si, že môžeme ísť na to. Koncom minulého roka bol schválený zákon o daní z finančných transakcií, ktorý zavádza povinnosť pre slovenské banky odvádzať a vypočítavať daň pre klientov, fyzické osoby, podnikateľov a právnické osoby. A tá daň sa týka transakcií či už debetné alebo hotovostné. Z všetkých povinností, ktoré tento zákon prináša, tak jedna taká hlavná je povinnosť pre fyzické osoby podnikateľov a slobodné povolania otvoriť si transakčný účet. V našom prípade sa jedná o živnostenský účet. Táto povinnosť je limitovaná, alebo respektíve je tam dátum 31.3. tohto roku, nakoľko od 1.4. všetky spoločnosti na Slovensku, či už fyzické osoby, podnikatelia alebo právnické osoby, majú povinnosť platiť daň z finančných transakcií. Dobre, poďme na tie základné údaje, aké sú výšky sadzby dane z finančných transakcií. Máme vlastne dva typy transakcií, ktoré zákon pozná. Jednak sú to bezhotovostné platby, to znamená také tie klasické prevody z účtu na účet, kde výška sadzby dane je 0,4%. Táto je ohraničená maximálne 40 eur. Inými slovami, ak robíte transakcie, ktoré sú vo výške 10 000 eur a vyššie, je tam sadzba dania alebo tá výška dane maximálne 40 eur. V prípade výberu hotovosti je sadzba dane 0,8%. V tomto prípade ale neexistuje žiaden strop. To znamená, bez ohľadu na to, koľko vyberiete, čím viacej vyberiete, tým je tá daň vyššia a nie je tam žiaden strop, ako to máme v prípade bezhotovostných platieb. V prípade platobných kariet hovoríme o kartách, ktoré sú vydané k transakčnému účtu, tak v prípade, ak sú použité v danom roku, je sadzba dane 2 € za každú použitú kartu. Čo sa týka výpočtu transakčnej dane, ako budeme u nás vypočítavať v Tatra banke, špeciálne spomínam, že ako to budeme vypočítavať u nás v Tatra banke, lebo zákon je relatívne flexibilný z hľadiska toho, ako budú táto transakcia zúčtovaná z účtu klienta. V prípade Tatra banky budeme vypočítavať daň z každej transakcie. Na konci dňa sa urobí súčet dane za jednotlivé transakcie, prípadne za karty, a na druhý deň je stiahnutá alebo teda zdebetovaná, zrazená táto daň z bežného účtu alebo z účtu transakčného za ten deň predchádzajúci. Daň je zaokrúhlovaná, minimálna výška dane je 1 cent. Dôležité je spomenúť, že v prípade, ak klient nemá dostatočné zdroje na účte na to, aby bola zaplatená táto transakčná daň, banka ho musí preraziť ľudovo povedané do mínusu, teda do nepovoleného prečerpania. Pravda, že naši klienti majú účty aj v inej mene. V prípade, ak má klient účet v inej mene, vypočíta sa transakčná daň tak, že sa vlastne prekonvertuje do eur prepočtom alebo teda kurzom, ktorý je v Európskej centrálnej banke. Všeobecne treba povedať, že predmetom transakčnej dane sú všetky debetné transakcie s výnimkou transakcií, ktoré sú uvedených vo výnimkách. Tých výnimek je viacero a dostaneme sa k ním neskôr v rámci videa. Ale keď sa tak pozrieme na to tak zo všeobecná, tak sú to vlastne všetky debetné transakcie, vrátane splátok úverov, bankových poplatkov a vrátane aj výplat, ktoré idú zamestnancom. Čo sa týka informovania o tom, aká je výška transakčnej dane. Klienti uvidia výšku transakčnej dane jednak ako debetnú operáciu na účte, uvidia ju vo výpise, kde bude označená ako transakčná daň v jednej sume za predchádzajúci deň. A dôležité je, že chápeme, že klienti chcú vidieť detálnu informáciu o tom, aká je výška dane za jednotlivé transakcie. Táto bude k dispozícii v mobilnej aplikácii a business bankingu, čo sa dostaneme v ďalších ukážkach.
Zároveň chápeme, že vy ako klienti musíte o transakčnej dani účtovať, čiže bude k dispozícii aj v rámci XML výpisu ako samostatná kategória. Ako Peťo spomínal, aká je tá metodika výpočtu a zrážania transakčnej dane, akým spôsobom sa vlastne dostanete k tej informácii, koľko sa mi zrazilo z tých transakcií a aká výška bola tej transakčnej dane. Tak jeden z tých kanálov, kde nájdete tú informáciu, je mobilná aplikácia Tatra banky, kde v detaile každého účtu, ktorý máte u nás v Tatra banke otvorený, si viete nájsť v sekcii účet, v položkách, kde vidíte pohyby alebo vytvárate platbu, tak v rámci týchto ikoniek vznikne úplne nová dlaždica alebo ikonka. Cez túto ikonku sa dostanete do obrazovky, kde budete vidieť za každý deň, aká bola daň odvedená bankou štátu. Túto položku dennú si viete následne potom rozkliknúť, kde vidíte, z ktorých transakcií bola tá daň odvedená, aká je výška dane za jednotlivú transakciu a rovnako aj aká bola tá výška tej transakcie pôvodná, ktorá odišla, z ktorej sa vypočítavala tá daň. Čiže súhrnne vidíte za každý deň sumárnu platbu, ktorá bola odvedená, a keď si ju rozkliknete, tak vidíte jednotlivo každé transakcie, ktoré boli vyrátané. Takto budete mať vždycky po ruke prehľad D-1 alebo deň starý, koľko ste zaplatili na transakčné dane a budete sa veľmi ľahko manažovať svoj cash flow. To, čo je dôležité raz ešte povedať a chcel by som zdôrazniť, je, že tých výnimiek v rámci toho zákona je naozaj viacero a často sa stretávame s veľa otázkami práve od vás, našich klientov, a niektoré, ktoré sú také najčastejšie, by som tu veľmi rád objasnil. Veľmi často sa stretávame s otázkou, či môže klient použiť ako transakčný účet práve svoj osobný účet, keďže doteraz bolo možné pre živnostníkov a slobodné povolania na podnikanie využiť osobný účet. V Tatra banke táto možnosť nie je. Osobný účet pre Modrú planétu slúži výhradne na spravovanie a realizovanie transakcií súvisiacich s fyzickou osobou, s bežným fungovaním domácnosti, prijímaním výplaty a príjmov. Ako náhle mám transakcie, ktoré sa týkajú podnikania, tak na tieto transakcie a na toto podnikanie je primárne určený živnostenský účet pre živnostníkov a slobodné povolania a pre právnické osoby podnikateľský účet Tatra Business alebo Tatra Business Premium či Tatra Business Corporate, ktorý vedieme na firemných centrách. Druhou veľmi dôležitou alebo častou otázkou je, že čo sa stane, ak si otvorím ten účet v zahraničnej banke alebo mimo Slovenska. Nevyhnem sa potom tým pádom plateniu transakčnej dane, že neodpadne odo mňa táto povinnosť? Tá odpoveď je v jednoduchosti, že nie. Jediné, čo sa stane, je, že tá povinnosť vám zostane. Akurát tá zahraničná banka nemá povinnosť zákona vypočítavať a odvádzať transakčnú daň, čiže túto povinnosť budete mať vy ako daňovník. To znamená, každý mesiac si vypočítať transakčnú daň a následne ju odviesť štátnej inštitúcii. Čiže z tohto dôvodu naozaj odporúčame otvárať si účet v slovenských bankách, ktoré vám túto povinnosť veľmi zjednodušia a zabezpečia celú tú operatívu okolo tohto. Ďalšou dôležitou vecou, ktorú potrebujem povedať, je, keďže sme hovorili o tom, akým spôsobom sa transakčná daň zúčtováva, akým spôsobom sa odvádza a kde ju nájdete, tak zároveň pre živnostníkov a slobodné povolania sme v rámci podpory pripravili kampaň a benefit, kde im preplácame časť transakčnej dane. Jedná sa o transakčnú daň z bezhotovostných operácií a v rámci tohto preplatenia týmto podnikateľom vždycky nasledujúci mesiac, najneskôr do 5 kalendárnych dní nasledujúceho mesiaca, preplatíme tú časť transakčnej dane, ktorú odviedli štátu z bezhotovostných operácií. To znamená, v aplikácii každý deň vidím výšku transakčnej dane, ktorú som zaplatil, viem si pozrieť detail, že ktorú som zaplatil z bezhotovostných operácií, ktorú som zaplatil z hotovostných operácií a následne vždycky o mesiac, najneskôr do 5. kalendárneho dňa, sa sumárne všetká daň z bezhotovostných transakcií vráti na účet s popisom preplatenie transakčnej dane. To, čo je ešte dôležité, alebo s čím sa často stretávame práve pri živnostníkoch a slobodných povolaniach, je, že aktuálne je naozaj veľký nápor na otváranie týchto účtov, keďže je tam veľmi krátke obdobie už na splnenie tejto
zákonnej povinnosti a v rámci otvárania týchto účtov je pre každú banku dôležité identifikovať toho potenciálneho klienta. Čiže k otvoreniu účtu vždy potrebujete svoj občiansky preukaz, aby sme vás identifikovali ako osobu a zároveň potrebujete doklad, ktorý vás identifikuje ako podnikateľa. Či už sa jedná o výpis zo živnostenského registra alebo výpis obchodného registra. V súčasnosti je v celku náročné získať práve výpisy zo živnostenského registra, avšak v Tatrabanke od februára sme schopní získať tento výpis namiesto vás v rámci nášho digitálneho bankovníctva. To znamená pri otváraní účtov, či už ako živnostník, slobodné povolanie alebo aj obchodná spoločnosť, nepotrebujete predkladať Tatrabanke výpis zo živnostenského registra alebo výpis z obchodného registra. Všetci noví klienti, ktorí k nám prichádzajú, túto povinnosť u nás nemajú. Zároveň sme schopní všetky tieto spoločnosti, či sa jedná o živnostníkov, slobodné povolania alebo jednoosobové alebo viaceročky otvárať digitálne z pohodia ich domova a veľmi rýchlo. Dobre, teraz sa pozrieme, ako to vyzerá v business bankingu. Na začiatku by som uviedol, že tie detaily o transakčnej dani, ktorá bude odvedená, majú klienti príležitosť alebo možnosť vidieť iba v mobilnej aplikácii a business bankingu. Bohužiaľ klienti, ktorí využívajú výlučne internet banking alebo multicash, budú vidieť iba výšku transakčnej dane, ktorá bola odvedená a bez toho, aby ale mohli si pozrieť detailné rozbitie po jednotlivých transakciách. Preto odporúčam klientom, aby využívali buď na tento detail buď mobilnú aplikáciu alebo pre tých väčších podnikateľov business banking. Čiže v business bankingu klient uvidí detail alebo výšku transakčnej dane v prehľade obratov. Takisto to uvidí v PDF výpise alebo v XML výpise. Čo sa týka detailu toho, za aké transakcie bola odvedená aká transakčná daň, vytvorili sme novú obrazovku, ktorú klienti nájdú v menu pod výpismi z účtu, samotná sekcia transakčná daň. Je to nová obrazovka, ktorá je veľmi podobná obrazovke prehľadu obratov. Čiže klienti si môžu filtrovať podľa typu účtu, podľa rôznych filtračných údajov ako dátum, typ transakcie, variabilný symbol a tak ďalej. Na tejto obrazovke uvedia všetky transakcie, za ktoré bola odvedená nejaká transakčná daň. Uvidia tam tú pôvodnú sumu, aká je výška tej transakcie, so všetkými tými informáciami, na ktoré sú zvyknuté z prehľadu obratov, to znamená variabilný symbol, prípadne nejaké informácie, ktoré posielajú príjemcovi platby a kto je protistrana. A zároveň tu vidia alebo vedia si pozrieť, aká je daň, ktorá bola zúčtovaná za túto konkrétnu transakciu, aký to je druh daní, či to je daň za debetnú operáciu, za výber hotovosti alebo za kartu, aké je percento tej dane. Pravda, že pre vás je určite dôležité si robiť nejaké, alebo pre klientov je dôležité si robiť nejaké prehľady, čiže za ľubovoľné obdobie alebo za ľubovoľný účet si môžu klienti urobiť aj export, či už do Excelu alebo do CSV formátu. Dôležité je pozrieť sa aj na to, ako to je s tými platobnými kartami. V prípade debetnej karty, debetná karta je karta, ktorá je vedená ku konkrétnemu transakčnému účtu, čiže logicky tuto vyplýva, že takáto debetná karta v prípade, ak bola použitá znamená, že bola urobená s tom nejaká debetná operácia, či už platba kartou, alebo bola použitá na výber. V prípade takéto karty je takáto karta zdanená 2 eurami ročne, pokiaľ bola ňou urobená nejaká debetná transakcia. Pravda, že v prípade výberu debetnou kartou sa platí ešte špeciálna transakčná daň za hotovostný výber. V prípade, ak sa debetná karta používa výlučne ako identifikačný nástroj pri vklade hotovosti alebo do bankomatu, alebo identifikačný nástroj na to, aby sa overoval zostatok účtu v bankomate a nepoužíva sa na debetné transakcie, tak za takúto debetnú kartu sa neplatí daň vo výške 2 eurá. Keďže transakčnú daň budeme prvýkrát inkasovať v apríli, ale zákon ako taký platí od začiatku roka, tak za to obdobie toho 1. štvrťroka 2025, ak boli použité debetné karty alebo za karty, ktoré boli použité v tomto období, sa daň zrazí začiatkom apríla tohto roka. Kreditné karty, tak za kreditnú kartu nebude účtované 2 eurová daň,
A to je kvôli tomu, že kreditná karta sa nevzťahuje ku konkrétnemu transakčnému účtu. Čo ale chcem upozorniť, že v prípade kreditnej karty, ak robíte náhodou výber hotovosťou kreditnou kartou, tak tu sa ale platí transakčná daň vo výške 0,8%. Pravda, že za platby, ktoré robíte online alebo v obchode, sa transakčná daň neplatí. Poďme teraz na tie oslobodené transakcie a tie výnimky, to je taká širšia téma. Áno. Ako sa spomínané, ten zákon má alebo definuje viacero výnimiek. V zásade by som ich rozdelil na také dve kategórie. Prvá kategória sú transakcie, ktoré my ako banka vieme identifikovať a vieme, že sa na ne nesťahuje transakčná daň. Tieto sú definované v rámci zákona. Aby ste sa vedeli predstaviť, že aké sú tie transakcie, tak jedná sa o platbu daní, odvodov, cieľ, samozrejme všetky platby platobnou kartou pri nákupoch v obchodoch, na benzínkach a podobne. To, čo tam nevzťahuje, tak ako hovoril Peťo, v prípade, že sa platobná karta použije na výber hotovosti, tak táto transakcia je považovaná za hotovostnú transakciu a bude zdanená sadzbou 0,8%. Ďalšie transakcie, ktoré vieme identifikovať, sú transakcie medzi účtami toho istého daňovníka, čiže toho istého podnikateľa. V prípade, že máte v banke viac účtov, robíte transakcie medzi týmito účtami, tak táto transakcia je oslobodená od daní z finančnej transakcie. A tiež, čo sa týka živnostníkov a slobodných povolaní, v prípade, že budú realizovať transakcie zo svojho živnostenského účtu na účet osobný, tak táto transakcia je takisto oslobodená od daní z finančnej transakcie. Ten prevod môže byť medzi živnostenským účtom a osobným účtom v Tatrabanke, ale rovnako to platí aj medzi prevodmi zo živnostenského účtu a osobný účet v Raiffeisenbanke. Potom máme transakcie, ktoré sú tiež oslobodené od daní z finančných transakcií, avšak tieto transakcie nevieme identifikovať. Tým, že tých typov transakcií je naozaj veľa a sú rôznorodé, tak nie pri všetkých vieme dopredu povedať, že áno, táto transakcia je oslobodená. Napríklad, o aké transakcie môže ísť? Napríklad je to platobná operácia spočívajúca v zložení dražobnej zábezpeky alebo platobná operácia v súvislosti so zaplatením finančnej zábezpeky alebo kaucie pri verejnom obstarávaní alebo nejakej obchodnej verejnej súťaže. A dosť častá platobná operácia, ktorá je vykonávaná poštovým podnikom, určená na sprostredkovanie pripísania alebo prevodu finančných prostriedkov od odosielateľa platby k príjemcovi platby. Vrátane výberov hotovosti súvisiacich s týmto sprostredkovaním. Najčastejšie sa jedná o tie pokladničné poukážky, keď sa posielajú peniaze. V rámci týchto transakcií my ako banka sme sa snažili naozaj identifikovať čo najväčší počet transakcií, ktoré nespadajú pod zdaňovanie a zároveň ich už vyňať zo zdaňovania. V rámci marca sme posielali na našich klientov kampaň, kde sme im uviedli, ktoré transakcie vieme sledovať a ktoré automaticky nebudeme zdaňovať. To znamená, že vy ako podnikateľ nemusíte urobiť žiadnu ďalšiu aktivitu alebo činnosť, aby ste danú transakciu nezdaňovali a neplatili za ňu transakčnú daň. Všetko to spravíme za vás. V rámci mobilnej aplikácie si nájdete kampaň, kde uvidíte zoznam tých transakcií, ktoré vieme identifikovať a zároveň, ak náhodou realizujete niektorú z tých transakcií, ktorá do toho nespadá a chcete teda oznámiť banke, že áno, ja realizujem túto transakciu, ktorá nemá spadať pod zdaňovanie, tak v rámci tejto kampane nájdete aj dokument oznámenia, ktorý viete vyplniť a následne doručiť banke, ale k tomu sa ešte dostaneme, že akým spôsobom sa do banky dá doručiť. Dôležité je, že v rámci tejto kampane nájdete aj návod, ako dané oznámenie vyplniť. To, čo je ešte dôležité povedať, je, že samotné oznámenie poskytuje akoby dve možnosti oslobodenia. Prvá je v prípade, že ste subjekt, ktorý ako celok nespadá pod zdaňovanie transakcií, čiže nespadáte pod plnenie transakčnej dani, tak vtedy sa viete oznámiť banke, že áno, mňa sa táto daň netýka. Alebo potom druhá časť je, že vykonám nejaké transakcie a teda chcem nejaký svoj účet označiť, že transakcie z tohto účtu nebudú spadať pod transakčnú daň a tým pádom nechcete, aby banka všetky transakcie, ktoré na tomto účte budú vykonávané, zdaňovala.
Dôležité je pre vás oznámenie si vytlačiť, podpísať a následne ho doručiť do hociktorej pobočky Tatrabanky alebo svojmu relationship manažerovi, prípadne, ak máte hlasovú biometriu, zavolať na naše call centrum a poskytnúť tú informáciu našim kolegom na call centre, ktorí to zaevidujú. Tým pádom táto povinnosť vám odpadáva. Keď sa vrátim k typom, ktoré môžu byť oslobodené od transakčnej dane, tak jedným z tých typov je, keď celý subjekt, celá tá právnická osoba je oslobodená z platenia transakčnej dane a v tomto prípade sa jedná primárne o nadácie, občianske združenia, obce, vyššie územné celky alebo školy. To, čo je dôležité povedať, je, že my ako banka sme koncom februára znova na tieto typy subjektov posielali kampaň do mobilnej aplikácie, kde sme sa pozreli na naše portfólia našich klientov a všetkých tých, ktorí sme identifikovali, že spadajú do tejto kategórie, že sa ich transakčná daň netýka. Sme im poslali kampaň, kde sme im to oznámili a v prípade, že sa danú kampaň obdržali, tak nemusíte v tejto veci robiť absolútne nič. My vás už evidujeme a vieme, že transakčná daň sa vás netýka. V prípade, že sa pokladáte za spoločnosť, právnickú osobu, ktorá je zo zákona vylúčená z platenia transakčnej dane a nedostali ste túto informáciu, tak vás prosím, aby ste si oznámenie stiahli z webu a ho vyplnili, ako som spomínal pred chvíľkou, uviedli svoje IČO a uviedli, že sa vás transakčná netýka, podpísali to štatutárnym zástupcom a doručili či už do ktorejkoľvek pobočky, alebo svojmu relationship manažerovi, alebo prípadne teda, ak sa viete overiť cez telefón, tú informáciu doručili na naše call centrum. Dobrá, teraz poďme sa pozrieť na daňovníkov, pri ktorých vedieme tzv. Špeciálne účty, ktoré majú byť oslobodené od transakčnej dane. Sú to účty bytových domov, účty notárskej úschovy alebo účty exekútorov. Poďme najprv na tie účty bytových domov. V tomto prípade pri väčšine našich klientov, či už to správcovia bytových domov, spoločenstva vlastníkov bytov alebo bytové družstva, pri drvivej väčšine máme identifikované účty, kde vieme, ktoré účty majú byť oslobodené od transakčnej dane. Máme niekoľko klientov, kde takto identifikované účty nemáme. Týchto proaktívne oslovujeme cez firemných bankárov, pobočky alebo relationship manažerov. Obdobne to je v prípade aj účtov notárskej úschovy. Mnohé z tých účtov máme identifikované. Tie, ktoré nemáme identifikované, tak proaktívne opäť oslovujeme cez pobočky, prípadne firemných bankárov. V prípade exekútorov prebiehala podobná kampaň, ako sme si ukazovali predtým, cez mobilnú aplikáciu a internet banking. Tu sme exekútorom informovali, ktoré účty na nich vedieme a ktoré sú oslobodené od transakčnej dane. Čiže v prípade, ak ste takúto kampaň dostali, nemusíte vykonávať žiadnu činnosť. Ako vidíte, téma transakčnej dane nie je jednoduchá, je komplexná. Musíme aj sami priznať, že pre nás ako tých, ktorí majú vykonávať počítanie transakčnej dane a ju strhávať, je to téma veľmi komplikovaná. Aby sme vám čo najviac ten váš každodenný život uľahčili a čo najviac vás odbrmili od administratívy, snažíme sa mnohé veci robiť za vás automaticky a identifikovať, či už sú to transakcie alebo vás ako subjekty, ktoré ste oslobodené, bez toho, aby ste museli navštevovať naše pobočky. Čo sa týka informácií o transakčnej dane, pripravili sme pre vás samostatnú web stránku, ktorá je na web stránke Tatrabanky. Jednak tu nájdete všetky informácie, ktoré sme si tu povedali, či už je to o výpočte transakčnej daní, o tom, ktoré transakcie sú oslobodené, ale sú tam aj otázky, alebo také tie najčastejšie otázky, ktoré prichádzajú k nám od vás a tieto pravidelne odpovedáme. Dôležité je, že priebežne aktualizujeme tieto otázky, tie aktuálne témy, takže kľudne sa navštívite túto stránku pravidelne a pozerajte sa, či tam nepribudlo niečo nové. Tak, toto bola tá posledná oblasť, ktorú sme vám chceli priblížiť. Verím, že spolu dokážeme zvládnuť všetky výzvy, ktoré z implementáciou tejto transakčnej dane prichádzajú. Sme tu preto, aby sme vám čo najviac pomohli. Ešte raz ďakujeme a prajeme pekný deň. Ďakujeme pekne a krásny deň vám prajeme.